Hello everybody. Dneska je 24. december, a.k.a. Vianoce. Výskumník Bruno ma zmotal, že poďme cvičiť na Vianoce, ešte do obeda, to dáme. Akože prv som si hovoril, že topka kámo, že cool nápad, že dobre, ideme. Cháni, takže 100 zo 100 sa mi nechce. Fakt, to by ste neverili, jak moc by som najradšej ostal doma v tej posteli. Ale reku, že keď som kamarát a dohodli sme sa, tak nebudem to kaziť. Mal som, že 2 banány, to je akože karbab jak hovado. Teraz počúvate cold start. Akože možno to, že rozbije komplet celú zvukovú bariéru. Teraz, poďme. Waiting for powering. Paired. Ty kokos, chalani, budú fakt, že sťažnosti od susedov, lebo toto je taký rámus. Brutál toto Bugatti, wow. No dobre, idem za výskumníkom. Ináč za chvíľu, čakajte, za chvíľu 130 000 názdené. Názor? Dneska nie sme na dramáčoch. Thing I need. All I want for Christmas is výskumník. Science Based Lifter. Pozri, akú mám čapku. Krásnu. Ahoj. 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 Ideme si predať darčeky? Áno, poď. Ideme Dobre. na to. A ideme do auta, alebo toto to chceš dať? Dáme tu. Dobre. Tak ja dám tebe prvému. Ja mám tuto hneď pri sebe. Presne mamačku. Sme si dali námahu. No počkám, vlastne dve veci. Fakt, drahé to bolo, Rado. Jak Drahé, kokot, strašne kámo. drahé to bolo. Takže keď napríklad, že sa chceš točiť vo fitku a nemáš statív a iba zrkadlo, tak si môžeš nalepiť z druhej strany mobilu. To je, že časť 1, A druhá bude čo, kryt? A to nie. To není náznak, že by si bol nejak neupravený, ale práve že, keďže mi záleží na tom, jak vyzeráš, tak týmto sa upravuje obočie. Len to musíš, keď to otvoríš, tak tam je, že... Môžem si skade mal vôbec. To bez systému. Dobre, ďakujem. Vieš, som tebe ja doniesol. No som ready. To je najlepší darček na svete, hej? No som ready. To je ten powder? Musíš to aj ochutnať, ale... Ochutnám to. Čak a Nechcem prečo to toto piť. neužívaš? Lebo to je odporné. Toto je že úplne, že estýr odpornosti. Asi zatiaľ najhoršie, Pecka. čo som mal. Tak je to sem. All I want for výskumník. Čo si ináč jedol? 3 chleby so šunkou a so syrom. Ja som mal, že 2 banány. Pozri, pumpu. No však ty už to poznáš, jasné, zober mi z tašky. Zobudil oné. Toto sa rovno napijem, toto si musím dať na rame na ruky. Toto si, že z toho sa napiješ rovno. Ej, All I want for výskumník is Science to Based napiť? Lifter. Môžeš, jasné, čo? na toto inak hovorí veľa ľudí, že to je odporné, Je glicerol. to fakt, že cool. A Je to podľa mňa chutné. oproti Úplný tomu, sirupík. oproti tomu je to kámo, že luxus. Izglicos. Nechcem kofeín. Kámo, však ideme Do trápne. úst. Však ideme trápne rame na ruky, kámo. To by som reálne aj o My polnoci sa odcvičil. prispôsobovali, lebo že pôjdeme s Denisom a Denis nejde nakoniec. Vôbec nejde. Nie. Kámo, absolútne sa mu nečudujem však, ale ja som ráno vstal, že fú. Kámo, že není šanca, že ja idem cvičiť. A nakoniec řeku, že idem. A strašne mi omrzajú ruky. Kámo, môžu mi, že tak moc mrznúť ruky? To si fakt nevidel. Ja som sa obliekol ako v lete. Ideme si že kúpiť nejaký alkohol a ožrať sa doma iba, miesto cvičenia. Dobre? Musíme dať stream z live streamu. Ideme aj tento rok. My sme zapli stream, vlastne to prišlo tak, že ja som išiel z live streamu domov, neviem prečo som zapol stream asi náhodou, alebo čo sa stalo. Potom sme prišli domov, vlastne ty si zapol stream tiež, to bolo nejako o 2 ráno a takto sme fungovali až do 5. A vlastne skončilo to tak, že sme mali jedného sledovateľa. Simonko 867. Ale pamätáme si ťa, neboj sa. Pekne som to zasponzoroval. Ty? Mhm. Tak si to mal zadarmo. Kámo, čo klameš? Čo klameš? Dneska takto dramky, wow! Ináč, už ma ináč chytilo, že ináč aj chcem ísť cvičiť. Neviem, čo je aký na to dôvod, ale hodinu dozadu, keď ma vidíš, tak som bol, že... Ja si cítim jak totálny incel, že proste idem na Vianoce do obeda cvičiť. No úplná pohoda. A čo? A
Ale jedného človeka som videl s taškou nejakou gymovou. Možno šiel iba prenášať susede. Alebo kradol darčeky. Tiež možné. A ja že fú, ten ide cvičiť tiež, že to je tiež jebnutý. Že brácho, poď, ideme spolu a... Dobre. Objemové cviky. Ja fakt vyzerá ešte vypapkaný, Rado. Takto dole. Lebo bulking is the key. Dobre. Naozaj máme rame na ruky. Kámo, však na Vianoce nevie sa opustiť, musí byť v režime v kuse. Vianočné koláče si už doprial? Čo si kúpil mame a otcovi? Nepoviem, to ešte prekápajú. Však to vyjde, more, po Hej. februári to vyjde, však ja strihám. Nožnicami. Čo si kúpil mame a otcovi? Ja neviem hovoriť. Nebude Ale hovoriť. tak sú to ponožky osrané. Áno, a čo? Počkaj, inak myslíš si, že dobrý uhol by bol, keby ťaž natočím, že takého spodu? Píšte cenu. Počuj. No. Bruno, dneska dáš Nedám dropset. dropset. Budeš si tento deň si budeš pamätať. Nebudem ja robiť dropset. Kámo, no je dáš dropset. Ak prejdeš toto celé po rukách, máme dobrá intenzita. 7. Posledné opáčko, čo už ledva Our vyšlo? intensity training was gonna be pretty good from first place. Som Dorianec, Bruno. Nie, Ale to je také trápne. je to Ty si trápne. trápny, kámo, však no je niekto, že Dorianec. Mám to v občianskom všade. Hej, ale tak ukáž mi občiansky, aj rodné číslo, prosím. Dobre, Ale dobre. na kameru. Mimo kameru. Nie, na kameru. Mimo kameru. Na Potom kameru. povieš, že si Nečakám, kámo. musím mať dôkaz. Tak daj mi ho odfotiť. Dobre. Koľko si dal opačok ty? 6, A ja? 7. To koľko opakovaní takto? Dobre, tak tá Arnoldová 21. Vieš ako? Čo? Neviem. Vieš, 21. to nevieš? Ideš iba do polovice najprv, potom ideš iba hornú polovicu, 7, a potom ide celý rozsah 7. Toto mi hovoril Cibula, že toto je na hustotu.
úplne, že mínus, je komplet. Tebe preplo úplne. Takže ešte 1 kilometr a máme oficiálne 130 000. Čo si o to myslíš, Pepsquick? Ja budem šťastný, až keď to bude 670 000. Využil si darček? Áno, Ukáž? aj ty už si... Môžeš mi to ukázať? Ale nie, Kámo, dobrý Kámo, záber. tak ty si aký dutý. A jak to tam chceš dať? však ale na toto. Na to, na ten displejík. Áno. No wow. No, využil si už. Šikovný. Dobre. No máme po tréningu, konečne. A idú ochutnať magnésko, ktoré ja hovorím, že... Ja nejdem. Ideš aj ty Ideš ochutnať. aj ty. Teraz sa stav žuvačku. To je jedno. Si zobral mne žuvačku? Nie. To je Magnésko. najhnusnejšie magnésko pod slnkom, hovorí Bruno. Áno. Tvárime sa, že som to ešte nemal. Aha, inak to mal pred chvíľou, už to chutnal, iba nebolo počuť zvuk, tak to nahrávame znova. Takže Rado Je ešte to v raz tejto povie. flaštičke. Dobre, už poď. Dobre, tak idem sa napiť, takže ste ready? Ste ready? Hesek, ty si ready? Nie. Dobre, tak musíme počkať, kým Hesek bude ready. No vieš? už som. Dobre, a ty si ready? Ja som ready. Ja som ready tiež. Kamo, inak zahmlené tu je, aký by sme tu jebali, pozri. Vieš zapnúť? Co? A to potom bude počuť, že? To asi nebude dobré. Kámo, Ale vieš, daj si to ty. no ochutnaj Hesek. Chalani, ja som povedal, že to chutí, vieš jak? Jak to chutí? Dobre, to je dosť, nie? Ako A čavo si druhý lok si dá. ako bielý monster to chutí podľa mňa. Predstavte si, že proste zavrete zhnitú rybu, proste mesiac v kuse, do plavárne. No, že v plavárni ju zavrete, Že s chlórom, dobre. s chlórom, no je zaduchcené, to tam je fakt, že nadýchneš sa a zdochneš. A ešte ju, že extrémne potreš steviou, nejakým fakt, že hnusným umelým sladidlom, presne takto chutí. Ako toto, inak nikto si to nekupujte, fakt, prosím. Ušetríte možno, že 5 eur, ale to nestojí za tých 5 eur, či? Nestojí to ani Stojí to za trošku tých 5 eur. Kamo, ale fakt ja neviem, čo som toto video točil. Čiže Možno to vyjde, možno nie. pokiaľ toto video bolo zlé, tak berem na vedomie, ale lepšie niekedy niečo, ako nikdy nič. čo hovorím? Keď už fakt už, že neudržíš sa, že dáš si jednu kukisku cez tú večeru alebo nejaký koláčik, počúvaj, sa dogrcať. Choď sa dogrcať. Alebo choď si Originál. zabehať maratón aspoň, no. Choď sa dogrcať, choď behať, ináč to nemá vôbec zmysel. No. A čo ešte? Čo je všetko? To je všetko. Máme sme povedali už viac, než je dosť. Hej. akože-